bezpečný právny štát. Popri zlom fungujúcom zdravotníctve a školstve najväčším problémom našej spoločnosti je korupcia a netransparentnosť vo verejnom sektore. Stereotypy, ktoré sa zažili počas 10 ročí, je ťažké zmeniť, ale nie je to nemožné. V demokratickom právnom štáte je to možné spraviť za jedno volebné obdobie. Ale rozhodnutie je na vás. Strana Most Híd v týchto veciach neuzatvára žiadny kompromis. Roky bojujeme proti korupcii a za očistu verejného života. Keď nebudú jasné pravidlá, ktoré sú zrozumiteľné pre každého, tak budeme mať stále tento problém. Preto naďalej budeme pracovať na tom, aby každé jedno rozhodnutie, ktoré sa týka verejných financií, sa objavilo na nete. Či sa to týka vlády, či sa to týka nejakého verejného obstarávania alebo rozhodnutia nejakého úradníka na okrese. Aj v aktuálnom volebnom období sme dali niekoľko návrhov, ktorí mali jediný cieľ – očistiť verejný sektor. Sám som inicioval zmenu zákona, napríklad v majetkových priznaniach verejných funkcionárov, aby tieto boli priehľadnejšie a hlavne skontrolovateľnejšie. Pri politických stranách som sprísnil financovanie volebnej kampane. Potrebujeme zefektívniť aj prácu orgánov činných v trestnom konaní. Pri vymenovaní policajtov alebo prokurátorov musíme sa vyhnúť k tomu, aby ich nominovali na základe politických kritérií. Jediným kritériom môže byť odbornosť alebo skúsenosť v praxi. Pri polícii aj pri prokuratúre preto navrhujeme, aby tieto vymenovania sa udiali cez verejné výberové konania, kde bude mať prístup aj verejnosť. Pri polícii je nesmierne dôležité, aby sme vytvorili aj nejaký efektívny a hlavne nezávislý kontrolný orgán, na ktorý nebude mať dosah politika. Musíme skoncovať aj s nečinnosťou polície, hlavne v takých kauzách, ako je rozkrádanie eurofondov alebo podvody z DPH. Dobre vieme, že ten štát nevie napredovať, kde nie sú odhalené najväčšie hospodárske kriminálne trestné činy. Ale ako vidíte, udalosti posledných dní, hlavne tie korupčné, Slovensko je od toho cieľa ešte ďaleko. Pritom vieme, že tento štát má peniaze, len sa strácajú v šedom a čiernom hospodárstve. Z vymenovaných návrhov je jasné, že strana Most Híd berie boj proti korupcii veľmi vážne. Naším spoločným cieľom je aj to, aby sme sa zbavili tých oligarchov, ktorí sú ako pijavice prisaté na tento štát. Preto prvým krokom, ktorý by ste mali urobiť, aby ste sa zúčastnili volieb 5. marca a podporili kandidátov za stranu Most Híd.